V tomto školskom roku vyhlásilo rezortné ministerstvo už 33. ročník súťaže stredoškolskej odbornej činnosti. Je to dobrovoľná, záujmová činnosť študentov a samotná súťaž prezentuje tvorivé myslenie, odborné vedomosti, skúsenosti a talent mládeže. K pravidelným účastníkom už viac ako 20 rokov patrí i stredná odborná škola na námestí svätého Martina v Holíči. Tento raz sa naviac po prvýkrát ujala aj úlohy hostiteľa. Našou úlohou bolo celé toto podujatie zorganizovať. Zorganizovať ho tak, aby sa všetkých 330 účastníkov cítilo dobre, príjemne a hlavne, aby mohli žiaci súťažiť, porodcovia hodnotiť, aby každý mohol robiť nerušene to, čo bolo jeho úlohou, alebo prečo k nám do Holiča prišli. Konkrétne to znamená, že sme pre všetkých 330 účastníkov museli navariť obed, urobiť desiatu, napiekli sme im zákusky. Bolo treba 17 učební, vybaviť ich didaktickou technikou, upraviť tak, aby mohla prebiehať súťaž, aby bolo miesto pre komisie, aby bolo miesto pre súťažiacich žiakov, aby bolo miesto pre divákov, pretože táto prehliadka alebo súťaž bola verejná. No a na záver bolo našou úlohou hodnotiť alebo spracovať výsledky z jednotlivých komisí, pre všetkých žiakov pripraviť certifikáty, jeden mám aj tu na, takže každý účastník dostal, pre všetkých víťazov pripraviť diplomy, prvé, druhé, tretie miesto, no a na záver odovzdať ceny všetkým víťazom. Oficiálne otvorenie krajskej prehliadky sa v 1. aprílový deň uskutočnilo v Holíckom dome kultúry. Po úvodnom privítaní riaditeľkou školy Ľudmilou Mičovou sa prítomným prihovoril aj v mene zriaďovateľa podpredseda Trnavského VUC a primátor mesta Holíč Zdenko Čambal. Študentom poprial najmä veľa úspechov, aby prezentovanými prácami zorne reprezentovali svoje školy i učiteľov, ktorí ich na súťaž pripravovali. Tohtoročnej krajskej prehliadky stredoškolskej odbornej činnosti sa v Holíči zúčastnilo 195 žiakov z celého Trnavského kraja, ktorí súťažili v 17 odboroch. Žiaci na stredných školách spolu so svojimi učiteľmi, tzv. Konzultantmi, pripravia projekt. Projekt je buď nejaká teoretická práca, ktorej rozsah je 15 až 20 strán, alebo môžu vyrobiť nejakú učebnú pomôcku, ku ktorej potom napíšu zasa nejakú teoretickú, nejaký teoretický popis. Na stredných školách prebehne školské kolo stredoškolskej odbornej súťaže a víťazi z jednotlivých kategórií alebo z jednotlivých odborov z prvého a druhého miesta postupujú potom na krajské kolo, ktoré bolo u nás. U nás na krajskom kole prezentovali po odboroch tieto svoje práce. Porozprávali komisii, odprezentovali, čo bolo cieľom práce, aká bola metodika, teda ako postupovali pri tvorbe tohoto projektu a ukázali výsledky tej práce, prípadne návrhy, využitie a tak ďalej. Členovia každej zo 17 komisií pozorne sledovali a hodnotili prezentácie súťažných prác, ktoré prebiehali vo všetkých odborných učebniach školy. Svoje nadanie mali možnosť predviesť aj žiaci Holíckej SOŠ odborov kuchár, čašník a cukrár, ktorí chutne navarili i napiekli a v Dome kultúry obslúžili všetkých viac ako 300 účastníkov. Holíckú strednú odbornú školu na námestí svätého Martina reprezentovalo na krajskej prehliadke 9 žiakov, väčšinou prvákov hotelovej akadémie, dopravnej priemyslovky i učebných odborov. Pre každého z nich bola účasť v tohtoročnej súťaži príležitosťou, ako nadobudnúť cenné skúsenosti. Terézia Vavrovičová ako jedna zo žiačok školy už na tejto prehliadke obsadila v kategórii 08 hotelierstvo a cestovný ruch pekné tretie miesto. Dosiahnuté umiestnenie je o to cennejšie, že ho získala spomedzi 16 prác v konkurencii starších a skúsenejších žiakov. Úspešná práca pod názvom Po stopách Márie Terézie bola pripravená v spolupráci s Holíckym klubom turistov a škola ju využije pri návštevách zahraničných študentov.